Ahojte všetci, vítajte u ďalšieho videa. Dneska si zahráme prvý diel Minecraftu. Takže poďme na to. No, sme tu a dal som si bonusovú čestku. Ešte ahojte, hej. Jak sa otvára? No. Máme všetko toto tu. Sorry, že som trošku technicky podvádzal, ale som trošku taký noob. Zoberieme si aj trošku. Robíme si avatar. Nie, sam ďakujem. Nie, avatar, inventár. Dobre som povedal, neviem. Tak, toto nám netreba ani toto, ani toto. Jedlo, drevo a jedlo. No. A dlho som už nenatáčal a to je prvá séria z Minecraftu. To čo je za sliepu? What the hell? Aj prasa, aj tú kravu. Neviem. Tak, poďme. Počkajte. Dobrá, poďme. Tu sú normálne moby. Tak. Môžeme ísť vykopať také stromy. A toto som nechcel, hej. A ešte sa chcem prepáčiť, že som nenatočil live event vo Fortnite. Som myslel, že to bude taký dobrý, dlhý, ale nakoniec to bol asi 5 minútový. A celkom sa mi ani nepáčil, to sa tam len dostalo, že ukradli 0 point a potom tam je teraz nejaká kazeta. Jak sa to povie? What? Takže preto som to nenatočil a tak ináč by som to natočil. New recipe. Dobre. Tam bolo dačo. Dlho som už nehral Minecraft. A čo to bolo? Aha, piesok. A toto je čo bolo? To je, keby takto v kreatíve robil, alebo dačo. Nie. What? Druhá generácia sveta. Dobre. Ježiš, ja som hlúpak. Zoberme. Dobre, máme mäsko. Aj... Dobre, tak. Okej. Bude to veľmi dlho. No jasné, že bude. Presne 10, ale už ide noc. Skvelé. 3 vlny a posil, myslím. To si postavíme taký barák, ale ja treba mi potom také voľné miesto, však tu som vo foreste. Taká ta. Jak sa papa. No. Tam je snežná, ale ja nejdem tam do snežného. Tohle tam už je voľné miesto. Počkaj. Máme 45 dreva. A treba mám ovce. Nevidel som na ovce? Asi nie. To potom...
A náš cieľ v tejto sérii je poraziť dráka. Nič iné. Poraziť dráka a možno pozrieť nejaké nové veci. Chápete? Napríklad taký Warden. Joj. A tu som... Boha. Nie. Prosím, nechajte ma. Super. Tam som išiel, či tam? Neviem. Dobre, sme späť. Trošku som to katol. Tam, kde som zomrel, som to katol až sem, lebo tak by to skončilo, že dvojhodinové video. Takže som to trošku katol. Poďme si naťažiť taký kameň. A niektoré veci som už nenašiel. Asi sa despawnli, len tieto mám. Hej. Tam camper. Neviem, počkaj, treba nám 3 a na 5. Myslím, že 11 nám bude treba. Myslím si aspoň. Viem. Uhlie. Môžem s týmto. Môžem, ale pomaly to ide. Dobrá. Tak. A teraz... Máme crafting table. Tam je ďalší creeper. Bum. A bum. Máme to. Teraz nám bude ešte treba jeden stone. GG. Ešte nespím to. Si ešte nechajme. OK. Tak. Bum. Máme furnace. Oh hell no. Enderman. Čím ide? Neviem, kde šiel. Jak už sú 4? What? A hej, našiel som aj posteľ počas toho, jak som to katol. To čo sa mi stalo? Aha, ja som len spadol. Ja na ňo nejdem. Bojím sa. Bomba, prišla mi nejaká správa. Bomba. Otravné železo. No ja mám mať 8. Tam je. Dobre, poďme si dať kde nájsť. Dačo. Vesnica by bola dobrá, alebo dačo. Čo ti šíbe? Dačo poviem o vesnici a tam bude vesnica. Pumpkin. Tak, kamo, ja mám nejaký lak. S vesnicou. To je, že aké GG. Všetky pumpkiny. Všetky sa mi nechce. Takže 20. Máme 17. 18. 19 či 20. Už 20, OK.
Zle počítam. Ešte aj tu pokračujú. Tu sú to flík. Tu sú dve vesnice. Dobre. Bereme dačo také, ne? To je čo? Beetroot. Neviem, ale dáme si to po slovensky. Asi tu si neviem zmeniť language či general. Video? Nie asi. Resource packs. Nemám žiadne. Oj. Active 1, get more packs. My packs. City texture pack. Nie, to nepoužijem radšej. Nikdy nevieme. Vážne si nemôžem zmeniť accessibility, ne? Nie text to speech. Hej. Tu si jazyk nemôžeš zmeniť, fakt. Account? Dobre, tak beetroot. Asi cvikla alebo dačo také. Neviem. Ale berem si. Neviem čo to je. A potom si aj zasadíme, takže nám bude trebať motiku. Alebo how sa to povie po anglicky. To sú zemiaky, to viem, ne? Počkaj, zistíme. Hej, potato 43? Čo je toto? Neviem. Kamo! Ja už mám aj 64. Daj. No daj. Čau. Bereme ešte? No, zoberme. Prečo nie? Keď už som tu. Zapri jedlo. To tu pošpiním. To je toto. Pre kravičky. Nechcem mať kravičky. No, tam je Iron Golem. Toho zabijeme pre železo. Radšej sa takto tu vystavam. Alebo on tam pôjde tak. Čo? Dobre, som späť. Od kamera som sa tu vrátil. Ježiš, ja som zabudol natočiť, jak som ho búchal. Ja som to asi fakt nenatočil. GG. Ale ja sa tu idem k nemu vystavať, lebo on je otrava. Fuck. Počkaj, dáme si tu checkpoint. No chodí.
ideme do toho. Poď. Ja sa nebojím. Bojím. On čo urobil? Džuk na mňa? Čo sa snažíš? Zochol si ty. Konečne. Ale ináč nemám všetky potatoes. Kde zmizli? Neviem. Uhni. Tak to sa mi laglo. Uhni. Máš tu takú česť? Neviem čo to je, ale berem to. Čo mi to nedá. Dalo mi to, neviem čo to je, ale berem to. Yes. Smithing table. Aj toto berem. Berem všetko. Je tu nejaká čestička. Asi nie, či? Nevieme. Už im dačo nevyjasno, nevyhrať. No, pokákajte sa. A dobre ma počuť, by the way, lebo trošku slabo rozprávam, lebo mám otvorené okno a nechcem, aby tu mali zafík. Bereme všetko. Toto mi netreba sapling, to viem čo je. To zasadíš a vyjasne ti ďalší strom a to mi vôbec netreba. Tam kde je ešte jedna vesnička. Máš tu dačo? Máš tu dačo? Oh my gosh, potato. Buch. Máš dačo? Nie. Mám tu posteľ. Mám, dobré. Semka. Nič. Postihať. Jaj, skoro som spadol. No, ja mám otvorené okno. Každý ma počuje podľa mňa. V tomto sme boli? Asi nie. Čiže? Hej, vlastne, dobre, ja som tu. Oni sa tam, také srdiečka som videl. Hej. To jakú veľkú hlavu má. Vy ste sa tu pusinkovali, hálo. Čo dávaš? 15 beetroot. Nemám ani jeden, lebo golem mi to asi zožral. Nič. No podľa mňa zase nič. Ďalšie veci. Tam aj toto, bundle. To čo je dajkom item Fortnite shop je bundle? Emeraldy. Poď tam. Emeraldy si dáme sem a ideme sa pozrieť, že či mi dačo nepredajú. Jo, predáš mi dačo? Jeden chleba. Tu je scan. Dobre, poďme do druhej vesničky. Počkajte, sa napapám. Nie, z emeraldov chcem to najesť. Počkaj. Daj. Aj teba zabijeme. Máme mesko. Brewing stand. Neviem čo to je. Táto vesnica vyzerá lepšie. Uca. Free meso a free vlna. Ďalšia, ale nechce sa mi ísť tam ďalej. Nie sme ďaleko. Musíme preplávať. Malá kravička. Podľa mňa z nej nič nepadne. Dáme si chleba, miesto toho, lebo chleba dáme na všetko. To dalo o dosť viac. Dobré mesko. Mešku! Ja už nejdem na golema, neďakujem. Ja som v pohode. A majú tu farmy.
Dobre, poďme sa sem pozrieť. Karpet, berem. Nechcem byť hnusný, ale... Ja nemám už voľný inventár. No na mne treba, podľa mňa. Že vôbec nič tam nebude určite. Že, for example, nothing. Kade som to vedel? Lebo ja som magician. Daj. A knihy nám nebude treba. Ešte toto tiež nie. A nie, to nechcem. A bundle, neviem ma čo je. To čo je za veľký dom, to som ešte nevidel. Oh my gosh, for example, nothing. Dáme si tu dať spawn point radšej. Ako sa vám páči môj skin? Bomba. Pokračujeme. Nič. For example, nothing. For example, nothing. Oh. Keď ma išiel reportnúť, ja ho reportnem jak Among Us. Budem mať kerotky. Mám 64. Tak veľa dáva kerotky, okej. Bum. Koľko dreva máme? Chceme viac, ne? Nie. You no sleep? Mám taký nápad. Bum, bum, bum. Ja som mastermind. Dokedy mi vydrží sekera toľko dreva budeme mať? Podľa mňa už viac pukne za chvíľu. Teraz. Koľko nám to dá dreva? Dobre, 64 a ešte. Dobre. Máme, že 2x64 a raz 35. Bomba! Čardóna. Wow, to som si trošku spiehať len. Prečo som nedobre povedal. Keď tomu nerozumiete, to je skvelé, no ale podľa mňa k tomu 99% toho, kto ma pozerá, to rozumie. Sakra. Toto mi nebude treba. Bum. Máme meč. A dačo, čo nám nebude treba. Bro. Nie! Tam je jeden golemko. Koľko nám treba? 3 či 4? Tam 4. Brexit! Nehovor, že len 2. No, bro. No. Hľadáme mŕtvičky. Máme jedlo.
Čo nám nebude treba. Bude call pumpkin. Tu máme pumpkin seeds. I am seed. To nám už nebude treba. Ani... Neviem. Ani bídorici. Treba ísť spať. Už nám asi stačí jedlo podľa mňa. Dobre. Tak. A tu by som ukončil video. Bude dosť krátke. Ale čaute.